Pozdravujem všetkých. Po roku sme sa znova zišli a urobili sme si taký malý predatestačný multihead seminár so skenmi. Tentokrát nedali sme informáciu vôbec von, sa ospravedlňujem, lebo sme naša miestnosť, ktorá je seminárna, je väčšia, kde sme boli minulé, sa nejako prestavováva alebo rekonštruuje a do tej menšej sa nás zmestí len cirka 10 ľudí, takže tento rok sme si to urobili také komornejšie a ako vždy a následne potom predtým než zmažem ten adresár skenov výberu skenov, ktoré sme videli, tak vo forme akýchsi handoutov urobím nahrávku nie všetkého, čo sme si ukázali, okolo myslím, že 3,5 hodiny sme hovorili, asi 120 skenov sme pozreli dohromady, tak toto je taký skrátená verzia len takých zaujímavejších prípadov. Ako vždy je to vlastne výber mojich zaujímavých vecí, potom zaujímavých vecí, čo mi dali kolegovia z Klička, už mi niektorí paušálne zaujímavé veci dávajú do zbierky a potom nejaké veci sú aj zvonku. Začneme plúcami, ktorých tu mám málo, lebo normálne teda plúc vidím veľmi málo. Ku každému vlastne prípadu mám základné klinické údaje alebo základné údaje také, jak boli na sprievodke. Čiže v tomto prípade išlo o 68-ročnú ženu a jediný údaj bol, že biopsia pleury, čo bohužiaľ je skôr pravidlo ako výnimka, že máme len veľmi obmedzené údaje. Takže toto je pleura, vidíme tu nejaké tukové tkanivo, väzivo a pri nejakom takom bežnom pohľade tu vlastne skoro nič zaujímavé není. Toto sú asi nejaké buď makrofágy alebo hyperplastický mezotel, rozhodne to nevyzerá nejako agresívne alebo nejako podozrivo, ale keby sme to nehali len pri malom zväčšení, tak to asi môžeme vypustiť, ale možno aj pri tom malom zväčšení už tu vidno, že sú tu nejaké ložiská, ktoré teoreticky by mohli byť ložiská týchto istých nezaujímavých buniek. Akurát, že toto vyzerá, že to je dobre orientované. Tu máme povrch a tu je nejaký spodok tej pleury, tu je tukové tkanivo. Že není to len na povrchu, ale že je to troška hlbšie v tej pleure. A keď to nazumujeme, tak stále to nevyzerá nejako špeciálne čudne a stále ešte by sme to mohli zvrhnúť na nejaké len chronický zápal ložiskový a podobne, ale keď to naozaj zväčšíme, tak predsa len sú tu nejaké atypické bunky nenápadné. Problém samozrejme veľkých zväčšení je, že všetko tam vyzerá atypickejšie. No v každom prípade toto je dostatočné asi, aby sme dali nejaké imunohistochémie a túto imunohistochémie boli viaceré, ale mám tu len jednu. Toto je vlastne GATA3 plus tam bol ERPR, Gross Cystic Disease Fluid Protein, mamaglobín, TRPS1, ekadherín, strata, takže bola to vlastne metastáza lobulárneho karcinómu, takáto nenápadná na pleuru. Už sme takéto nenápadné metastázy videli opakovane aj na peritoneu, raz kedysi dávno bol na seminári, kde si na seróze appendixu, myslím, že raz aj v retroperitoneu, špeciálne lobulárne karcinómy, tuto spätne sme sa dopatrali, že bola aj anamnéza, ktorú nám samozrejme povedali karcinóm prsníka. Môžu byť tieto lobuláre veľmi nenápadné, takže je dobré mať malý prach, kedy začneme dávať nejaké imunohistochémie u ženy.
malý prach aj pre túto DIV-DG, lebo nie je ťažké to prehliadnúť. Teraz tu máme ďalší prípad, ktorý je tiež z plúc. Nebol to môj prípad, ale je to celkom zaujímavý prípad. Bol to 82-ročný muž, klín z horného laloka. A máme tu takýto morfologický a výtvarne zaujímavý tumor, ktorý vidíme, že je bifázický, že má tu nejaké pokus o tvorbu, má tu nejaké dukty, ktoré vystierajú takéto tmavšie trocha bunky kubické a vlastne okolo nich abluminálne sú svetlejšie bunky, ktoré sa potom rozpadajú aj do takej solidnejšej svetlobunkovej proliferácie. Nie je ťažké sa domyslieť, že tie, nazvime ich luminálne bunky, vlastne sú CK8, 18, CK7 pozitívne, EMA pozitívne a tie abluminálne sú P63, SMA a tak ďalej, čiže tie abluminálne, tie svetlé bunky sú myoepitelové. Čiže toto bolo uzavreté ako low grade epitelovo-myoepitelový karcinom plúc s tým, že kedysi dávno sme ich rozdeľovali vlastne mali sme benignú jednotku adenomyoepitelium a potom epiteliálne myoepiteliálny karcinom, ale vzhľadom na to, že aj tie low grade a dobre ohraničené cytologicky blandné tumory občas mohli metastazovať, tak vlastne sa zrušila tá kategória, že adenomyoepitelium. To isté, taký istý prístup máme aj v head and neck, v slinných žľazách nemáme diagnózu benigného adenomyoepiteliumu. Vlastne sú to low grade epiteliálne myoepiteliálne karcinómy. Vo VHO poslednom prstníka myslím stále ešte ostal adenomyoepitelium ako samostatná jednotka, ale aj tam je niekde v texte napísané, že zriedkavo môže metastázovať, takže vlastne je to asi do budúcna si myslím, že preberú v prstníku stratégiu z plúc a zo slinných žliaz. Ešte tu máme jeden, a to aj posledný plúcny tumor, ktorý bol tu ani nemám klinické údaje, ale ani nepotrebujem klinické údaje. Proste bol to, myslím, že nejaký starší muž a v plúcach mal toto, kde pri malom zväčšení a vzhľadom to, že sme v lokalite v plúcach, jasné, že na prvom mieste diagnóza pri takomto spôsobe rastu viac menej trabekulárnom asi prvá DIV-DG je neuroendokrinný tumor G1 alebo G2 podľa KI67 a podľa MITOS, až na to, že neuroendokrinné markery kompletne negat. A vlastne aj keď to pozrieme cytologicky, tak tie jadra nie sú až tak neuroendokrinné, ako sa píše, že salt and pepper chromatín alebo taký zrnitý chromatín vyzerajú trocha inak. Čiže potom v ďalšej línii, respektíve v ďalších niekoľko líniách imún z toho vlastne vypadlo pozitívne markery CK7, racemasa, CD10, RCC, PAX8 a tiež nám bola zamlčaná anamnéza, čiže vlastne toto je metastáza papilárneho karcinómu obličky do plúc. Teda ten človek ju aj mal v anamnéze. A vieme, že už delenie na prvé papilárne karcinóm obličky prvého a druhého typu sa zrušilo, lebo ten druhý typ sa ukázalo, že to je vlastne heterogénna skupina rôznych nádorov. Takže toto máme ako podľa starej terminológie by bol karcinóm papilárny prvého typu. Myslím, že tu máme aj jedno imuno. A máme, toto je RCC marker, tak to bol pozitívny, ktorý aspoň v našich rukách nie je nejaký
úplne zázračný marker, lebo veľakrát v metastázach, aspoň v našich podmienkach, je negatívny. V jednej fáze som skúšal farbiť aj primárne nádory v obličkách a veľa tých renal cell karcinómov inak jasných vlastne bolo negatívny na tento marker, takže hádam PAX 8 a ďalšie markery sú lepšie. Ďalší prípad tu máme. Toto bol 85-ročný muž a tumor planta pravej nohy, myslím, že spätne, keď sa dožadovali nejaké ďalšie klinické údaje, tak nemal informáciu o nejakej imunosupresii alebo imunodeficiencii. V každom prípade je to nodulus nejakého relatívne celulárneho nádoru, ktorý vyzerá vretenobunkovo. Pomedzi má nejaké chronické zápalové bunky, extravazáty erytrocitov. A tu je toto nejaký hemosiderín pigment. A boli tu aj nejaké hyalinné globule. A pravdu povedať, tie hyalinné globule není úplne ľahké asi vidieť ružové guličky hyalinných globul na pozadí ružových guličiek erytrocitov, ale niekde tam boli, minimálne mali odlišnú veľkosť od erytrocitov. Čo sa týka imuna, tak vlastne cievne, tu máme nejakú mitózu, cievne markery boli všetky pozitívne, čiže CD34, CD31, ERG, FLI1 nemáme a aj D240 bola pozitívna, takže keď máme takýto vretenobunkový cievny nádor, tak samozrejme hlavná diagnóza, ktorá nás napadne, nodulárne kapoši. V minulosti sme ju robili aj, teda diagnózu kapošiho robili viac menej morfologicky, ale je fajn, že si to môžeme teraz overiť imunohistochemicky, proste tým herpetickým vírusom, ktorý nám urobili na inom pracovisku, bol aj pozitívny. Tým, že teda herpetický vírus HHV8, aby som bol konkrétny, tým, že tam je D240, možno by sa dalo debatovať, že či to není z lymfatík, ale myslím, že to nič zásadné by nemenilo na veci. Vieme, že ich máme tieto nádory, že môžu byť sporadické, môžu byť endemické, že v našich alebo v západných krajinách, že sú často spojené s imunodeficitom, že sa správajú relatívne dobre a že prognoza závisí skôr od stavu toho imunitného systému, než že by toto nejako než že by to záviselo priamo na tomto nádori. Tuto je ešte zaujímavá história okolo toho, kto vlastne tento nádor vymyslel, a síce Kapoši, lebo bolo párkrát sme sa stretli v literatúre o nejakých článkoch priamo o ňom. Takže Kapoši sa nazýval pôvodne Kohn a vlastne bol Žid a žil v Kapošvári a potom si zobral za ženu kresťanku a dceru nejakého dermatológa, ktorý mal veľkú prax vo Viedni, myslím. A on si teda zmenil meno a aj si zmenil vieru na kresťansku, čo mu teda dosť mali za zlé tá židovská komunita. A jeho argument bol, že už vtedy teda začal publikovať a publikoval a že vo Viedni bolo niekoľko ďalších dermatológov, ktorí sa volali Kohn, a že sa chcel od nich nejako odlišiť. Samozrejme nie sme povolaní na to, aby sme nejako súdili Kapošiho. V každom prípade v Kapošvári pred holokaustom žilo 3000 Židov a po holokauste myslím, že skoro žiadni tam neostali. Dobre, tak to máme Kapošiho.
teraz ešte ostaneme pri koži a máme tu taký v celku bežný nádor, no, ako sa to vezme. Toto bol 67-ročný muž a mal to ako tumor na prste ruky a vyzeralo to takto, že dobre ohraničené, troška cystické, troška mikrocystické, troška solidné. Taký ten poprašok lymfocytov, myslím, že v adnexálnych tumoroch by nás hneď viedlo k spiradenómu. Bolo to bifázické, čiže nejaké myoepitelové bunky, nejaké luminálne alebo sekrečné bunky. A v podstate sa ponúkala tá diagnóza spiradenómu, ale problém je, že spiradenómy skoro vôbec nie sú na prstoch a máme tu jednu diagnózu, ktorá môže vyzerať relatívne podobne a je to zásadné neprešvihnúť takú diagnózu, lebo je to maligný nádor, konkrétne digitálny papilárny adenokarcinom na prste nemusí rásť vôbec papilárne, môže rásť glandulárne, solidne, tiež má epitelovú a myoepitelovú zložku a vlastne je to maligný nádor. Takže ja som sa vlastne bál, aby som neprešvihol takúto diagnózu, preto som to poslal. Je to pomerne starý prípad, tak vtedy som to poslal profesorovi Kazakovovi a on to vrátil ako spiradenóm. Dnes už máme pomerne dobrý nástroj na to, ako diagnostikovať digitálny papilárny adenokarcinóm. Není to tak dávno, čo sa ukázalo, že vlastne má typickú vec jednu, a síce konkrétne HPV-42 vírus má v sebe integrovaný a vlastne rôzne pracoviská robia, není to žiadne, teda akože viaceré pracoviská to vedia urobiť, a síce z parafínu HPV typizáciu, takže ak máme podozrenie na tento nádor, veľmi elegantne ho vieme dokázať HPV typizáciou, keď dokážeme HPV-42. Kedysi sa vlastne tento nádor na prste rozlišoval na benigný a maligný, síce digitálny papilárny adenóm a digitálny papilárny adenokarcinóm, ale potom sa ukázalo, že aj tie úplne blandné, čo sa nazývali ako adenómy, tak sa správajú vlastne agresívne, že recidivujú a metastázujú, takže vlastne adenóm sa škrtol a už poznáme len digitálny papilárny adenokarcinóm. Ešte tu ostaneme pri adnexálnych nádoroch. Teraz tu máme 65-ročného muža, ktorý na sprievodke mal napísané dermatofibroma regionis occipitis. Toto je on. A je to taká dobre ohraničená bazaloidná proliferácia, možno v nejakom strese by sme to odpískali ako bazaliom, ale teda nie je to bazaliom. Síce sú to bazaloidné bunky, máme tu nejaké palisádovanie na periférii, ale nemáme tu mitózy a apoptózy, ktoré väčšinou vidíme v dostatočnom počte v bazaliome, i keď tu nejakú jednu, dve mitózy by sme určite našli, ale čo je teda akože hlavný alebo na prvý pohľad viditeľný rozdiel, že to má proste inú stromu ako bazaliom, výrazne celulárnejšiu. Nemáme tu retrakciu a nemáme tu podľa mňa taký najlepší znak pre bazaliomy, že okolo tej retrakcie alebo okolo hniezd epitelových buniek je taký bazofilný bluish. No a tá stroma na niektorých miestach sa vtláča a vlastne povedzme, že tu napríklad alebo túto sa vtláča do toho epitelu, a to sú tie papilárne mesenchymal bodies, ktoré vlastne pokus toho nádoru tvoriť alebo diferencovať sa niekde do vlasového alebo do základu vlasového folikulu. Čo sa týka imuna, tak tie, ktoré používame na DIVDG, bazaliom epidermoidný alebo squamous cellulárny karcinom,
To je BCL2, EMA a BER EP4. Hlavne to BER EP4 je veľmi pekný marker na bazaliómy, tak v tomto nepomôže, lebo aj trichoblastómy sú BER EP4 pozitívne. Čo pomôže, tak CD10 je pozitívna v strome, myslím, že by mala byť aj v tom epiteli viac pozitívna ako prípadne v bazalióme. Potom sa udáva, a párkrát som to aj dal, že passenger Merkelove bunky v benigných nádoroch vrátane trichoblastov sú pozitívne, čiže keby sme dali CK20, tak proste tuto budú rozmiestnené disperzne nejaké pozitívne bunky. V bazalióme by neboli tak či onak, ale je to hlavne hematoxínová diagnóza. Čiže toto by sme nazvali asi mikronodulárny trichoblastóm. Potom tu mám aj veľkonodulárny, čo je vlastne to isté, a akurát, že to není veľa malých nodulov, ale takýto jeden, alebo niekoľko proste väčších. Ináč je to isté s takouto tricho CD10 pozitívnou stromou a papilárnymi mezenchymal bodies, či tými mezenchymálnymi papilami. Inak je to isté. Tu som bol trocha z toho nervózny, toto mi teda tiež odklepol profesor Kazakov. A ďalší prípad je môj obľúbený, myslím, že opakovane sme si ukazovali, lebo dá sa o ňom strašne dlho zaujímavo vyprávať. Toto je 13-ročný chlapec a bol to na vlasatej časti hlavy vlastne taká nejaké hyperkeratotické ložisko, ktoré bolo bez vlasov, teda akože lisé to bolo na plôžka. Tak sa poďme teda na to pozrieť. Čakaj, toto neviem, či sa dá vôbec niekde otáčať. Dá sa to otáčať, aby sme to videli prirodzene. Čiže máme tu nejaký zápal, nejaká taká akože keratotický nejaký povrch. Máme tu nejaké sebacélozne žliazky, ktoré vyzerá, že aspoň niektoré vyúsťujú priamo na povrch kože. Povedzme, že táto, i keď tuto možno je tiež vlastne folikul, ale niekde tu bola jasná taká žliazka. Tuto už sme sa dostali na okraj. Aha, no napríklad tieto určite. Tieto dve, hej, idú priamo na povrch. Ďalšie znaky tu máme, že je tu asi centrálne došlo k nejakej retrakcii, ale v zásade tu nám končia vlasové folikuly, tuto chýbajú a tuto vlastne zase začínajú, čo vlastne je podklad toho, že to miesto bolo bez vlasov. A potom tu máme takúto zvláštnu žliazku, ktorá by teoreticky sme mohli povedať, že je ekrinná, ale zdá sa, že použijeme na to také slovíčko, že apokrinieva, hej, že proste je to ružové, ružová cytoplazma objemnejšia. Túto možnosť je náznak nejakých apokrinných bleps, dekapitované sekrécie, i keď na to potrebujeme troška fantázie. Čiže tieto žliazky by sme možno mohli nazvať apoekrinné nejaké metaplastické. Pointa je v tom, že apokrinné žliazky na hlave nemáme. Dobre, takže všetko dohromady, keď dáme, tak aby sme to označili ako Nevus sebaceus, ktorý v angličtine nazývame, že Nevus sebaceus, nie sebaceous, pretože sa to píše nie sebaceus, ale sebaceus.
Prečo to tak je, to nevie nikto, ani Jared Gardner. V literatúre, alebo aj vlastne v tom názve sa nejako ako keby zdôrazňujú tá sebacelostná zložka, že sebacelostný neus. V skutočnosti pred pubertou tam nemusia byť vôbec výrazné sebacelostné žliazky a rozhodne to není nejaký akože jediný alebo najvýznamnejší znak pre tieto nádory. Preto sa mi oveľa viac páči názov, že organoidný nevus. Tam môžu byť v blízkosti sekundárne vznikať nejaké ďalšie nádory, adnexálne trichoblastómy, alebo ja neviem, syringocystadenoma papiliferum, alebo bazaliom dokonca. Čiže je dobré sa pozrieť aj okolo, že či tam nevyrastá nejaký ďalší nádor. Tuto ešte som veľmi nedávno narazil na jednu separátku, takúto, sa mi to otvorilo niekde inde, že Sebaceous holes diery sú vlastne takým znakom, ktorý by mohol nám poukazovať, alebo kľúčom k diagnóze sebaceózneho nevu, čiže toto. Takže pozrime sa, či to nájdeme aj v tom našom. A našli sme to. Neviem, budem si to všímať aj v iných sebaceóznych veciach, či to nájdem, ale malo by to byť taký akože zaujímavý znak, nedávno popísaný pre sebaceózne nevy. OK, môžeme ísť ďalej. Teraz tu máme nádor, ktorý vyzerá na prvý pohľad ako seborovická keratóza. V skutočnosti, ak by sme hovorili seborovickú keratózu, tak sa vôbec nikomu nič nestane. Toto bol až 63-ročný muž a bol to výrastok na krku. Čiže máme tu nejaké, keby sme použili terminológiu od Jareda Gardnera, pseudohorn cyst, tuším, toto nazýva, čiže nie keratin peros ako v epidermoidnom karcinóme, ale pseudohorn cyst, lebo vlastne toto není v skutočnosti cysta, ale je to priečne zachytené toto, hej. Čiže ide to smerom hore. Čiže tu máme nejaké vlastne také väčšie hniezda, troška inak vyzerajúcich buniek, ako sú tie epidermálne bunky, čiže hypoteticky by sme to mohli nazvať, alebo by nás to mohlo viesť k diagnóze klonálnej seborovickej keratózy. Tuto vidíme, čo je zaujímavé, že veľmi je tu také ostré ohraničenie tej proliferácie vlastne od tej preexistujúcej epidermy, a keď to pozrieme poriadne, tak tu máme sem tam nejaké dukty, tuto máme jeden, tuto je ďalší, i keď tu možno by sa dalo pohádať, že či to není náhodou preexistujúci akrinný intraepidermálny dukt, ale myslím, že to skôr vyzerá, že to patrí k tomu nádoru. Čiže je to ekrinné a nazvali by sme to Hydroacanthoma simplex, čo je vlastne intraepidermálny poróm. Aký rozdiel medzi Hydroacanthoma simplex a porómom? Skoro žiadny. Poróm vlastne má takéto, a toto aj tu možno má už tak krátke prstovité výbežky do dermy. Hydroacanthoma simplex je vyslovene intraepidermálne. A potom tam máme vlastne, je to celé spektrum nádorov podľa toho, že jak hlboko v tej koži sú uložené. Ešte tam máme, keď je to v derme, tak je to hydradenom, a potom ešte máme dermal duct tumor, ale to je všetko vlastne spektrum tých istých nádorov. Myslím, že bežne tieto nádory vypúšťame ako seborovické keratózy, ale zase opakujem, že nič také zásadné sa kvôli tomu
nedeje. Dobre, a teraz si dáme pauzu. OK, tak tu máme ďalší prípad, čo je muž 40-ročný na čele vpravo subkutáne rezistencia 16 mm. Imponuje ako ateróm. Tu je niekde povrch epidermy a vidíme tu nejakú cystu, ktorú by sme možno kľudne mohli označiť ako epidermálnu cystu, ktoré ale ponovom skôr by sme mali nazývať ako infundibulárne cysty, vychádzajúc z toho, že sa predpokladá, že väčšina z nich vyrastá z infundibula vlasového folikulu, ale nie je to epidermálna cysta. Máme tu vlastne mazové žliazky, ktoré vyústiujú dovnútra tej cysty, čiže toto je steatocystom. Stalo by sa niečo, keby sme to nazvali epidermálna cysta, určite by sa nič nestalo. Rečnícka otázka ďalšia. Keby sme tu nemali okolo toho žiadne mazové žliazky stále, to môžeme nazvať na základe niečo iného, steatocystom. Áno, to, čo je na vnútornom povrchu vlastne tej epitelovej výstelky, je takáto eozinofilná kutikula, ktorá má takéto vrúbkovanie, crenulated, v angličtine to nazývajú, čo je vlastne sebolema, čiže vlastne výstelka vývodov z sebocelných žliaz. Takže teoreticky, keby sme mali takúto cystu, myslím, že jedna tu taká je, ktorá v zásade tu nevidíme okolo toho, nevidíme mazové žľazy, ale ako výstelku má tu takúto typickú sebolemu, takúto, tak to môžeme nazvať steatocystom, i keď tam nevidíme mazové žliazky, i keď tuto asi pravdepodobne nejaká bola. Ďalší prípad je 49-ročný muž v proximálnej tretine ľavého femuru laterálnej subkutáne rezistencie 25 mm, tušia, pohyblivá koža intaktná, imponuje ako ateróm. Pri malom zväčšení tu vidíme proste v derme nejaký proces, ktorý keď nazumujeme, tak vidíme, že je zápalový, je to kombinácia lymfocytov a plazmocytov, bez toho, že by tam boli nejaké výraznejšie atypie, mitozy tu nevidíme. A kľúčom k diagnóze je malé zväčšenie, keď vlastne v takomto teréne lymfoplazmocytárnom vidíme takéto svetlejšie plochy, ktoré keď nazumujeme, tak sú tvorené bunkami takýmito svetlými, ktoré vlastne zodpovedajú histiocitom, lebo sú CD68 pozitívne a majú v sebe zavzaté žijúce zápalové bunky, lymfocyty, čiže tuto napríklad je pravdepodobne toto možno je jadro bunky, možno toto celé bola bunka a v sebe má všetky tieto ďalšie, čo tento proces nazývame emperipoléza. Je to taká tá vec, ktorú musíme iniciálne hľadať a keď to už nájdeme v tom nádore alebo v tom procese, tak potom zistíme, že toho je tam kopec. A tuto asi pravdepodobne aj tento je vnútri bunky. Zároveň tie histiocity sú ESTO pozitívne. A keď to všetko dáme do jednej vety, že ESTO pozitívne histiocity s emperipolézou, tak vlastne viac menej nič iné z toho nemôže výjsť ako Rosaj-Dorfman extranodálny, v tomto prípade kožný, čo je non-Langerhans histiocytóza, ktorá sa správa väčšinou benigne, hlavne unicentrická, ale polycentrická a taká, čo je v mozgu, mali sme také prípady, môže skončiť aj zle. Ďalší prípad je toto. Je to 54-ročný muž, klinická diagnóza bola maligný melanóm na tvári, takže vidíme tu
vlastne kožu, ktorá má solárne zmeny, možno grade 2 solárna elastóza, by sme to mohli nazvať. A máme tu nejakú takú lentiginóznu proliferáciu, ktorá alternuje s junkčnými hniezdami melanocitov, ktorá troška má aj extenziu do vývodov adnexálnych štruktúr a vo všeobecnosti vieme, že vlastne nejaká lentiginózna proliferácia v sun damaged skin u staršieho človeka je veľmi pravdepodobne lentigo maligná, ak nie je dokázané inak. Vlastne v takomto kontexte tú hranicu pre atypie melanocitov máme zníženú. Čiže teoreticky by sme to nazvali lentigo maligná, typ in situ maligného melanómu, ale to nie je hlavná vec, prečo toto si kúkáme. Tuto keď ideme ďalej, tak vlastne v strednej časti toho máme dve takéto hrudy melaninového pigmentu v derme, čo je teda je v makrofágoch, sidrofágoch, teda melanofágoch, a keď si na toto dáme nejaké ino lepšie ako S100 je SOX10, lebo keď sme dali S100, tak tá farbí aj dendritické bunky, čiže určite by tu boli v tom nejaké dendritické bunky pozitívne, ktoré samozrejme cytologicky už z definície sú také, čo majú výbežky, ale ak je tam viac, tak dohadovať sa, že ktorá konkrétne bunka má výbežky a ktorá nemá, je dosť neproduktívne. Takže SOX10 nefarbí dendritické bunky, takže sa môže pozrieť, či aj v tomto sú nejaké melanocity. Samozrejme, tuto je hlavná otázka to, že či máme len in situ proces, alebo či tu je, alebo bola vertikálna rastová fáza, lebo samozrejme je to rozdiel pre toho pacienta. Keď má len in situ melanóm, tak po negatívnej okraje stačí ho sledovať. Ak toto by bola vertikála, alebo ak by toto bola kompletná regresia, tak stále to treba brať ako melanóm príslušného Breslow hrúbky, pretože i keby to kompletne regredovalo, tak z nejakého dôvodu proste nemá ten človek lepšiu prognózu a dokonca naopak známka regresie proste máva väčšie riziko metastáz maligného melanómu. Ťažko povedať prečo, akože vieme, že tú regresiu spôsobí imunitný systém, ale prečo je ešte horšia prognóza, ťažko povedať. Tuto určite treba to aj odfarbiť, ten melanín, aby to človek videl cytologicky, ale treba pritom vedieť, že niektoré imuná to nemajú veľmi radi, to odfarbenie, a taktiež keby sme chceli to robiť nejakým chromogénom inej farby ako hnedý, aby sme odlišili, čo je melanín a čo je vlastne tá pozitivita protilátky, a že by sme dali nejaký iný chromogén, tak niektoré protilátky proste hlavne jadrové a na ventánach majú proste problém s červeným chromogénom. Hej. Čiže keby sme dávali, ja neviem, pramen napríklad, tak je to potom také buď slabé alebo negatívne, falošne negatívne. No proste treba o tom vedieť, o týchto problémoch. Tuto je zaujímavé ešte povedať, že treba to asi nejako komunikovať potom v závere, že proste mohla tu byť regresia v najhoršom prípade Breslow tak a tak, vertikála melanómu, pretože ak napíšeme v závere len in situ melanóm, tak vieme empiricky, že proste potom tí pacienti sú vedení len ako in situ melanóm a nie ako potenciálne metastazujúci melanóm. Tuto dobrá otázka, bohužiaľ, na ktorú neexistuje poriadna odpoveď, je, že jaká fibróza a zápal v derme pod nejakým dysplastickým nervom alebo in situ melanómom je regresia, že čo už je regresia, čo ešte nie je. Hej, to je, není na to jasný návod, ani myslím, že je to pomerne subjektívne, ale asi by tá hranica pre to, čo nazveme
regresia nemala byť veľmi nízka, lebo v tom prípade by sme asi pod každým dysplastickým nevom videli regresiu. Ja myslím, že by sme mali vidieť proste evidentne nejakú hrudu, že kde je jasné, že predtým niečo bolo, čo už tam teraz nie je, ako v tomto prípade. Môžeme na to použiť aj termín tumor melanóza. Mali sme to aj v lymfatickej úzline u pacienta, ktorý mal anamnézu melanómu, tak tumor melanóza, to bola len hruda melanofágov, veľká v úzline. Vlastne nemôže byť nič iné ako regredovaná metastáza maligného melanómu. A teraz sú tu, myslím, že aj nejaké špecky, sa mi zdá. Toto je to odfarbenie, myslím, že toto bolo to miesto, kde máme zápal a fibrózu a teda morfologicky tu nejaké atypie veľmi nevidíme, ale samozrejme je dobre si to overiť aj imunohistochemicky. A neviem, či to tu mám. Nemám to. Bola tam SOX10 bolo negatívne v tom konkrétnom mieste. Toto už je ďalší prípad. 143. Toto bola 82-ročná žena. Mala to na predkolení. A toto je maligný melanóm, to není zaujímavá, teda nejako špeciálna alebo obťažná diagnóza. A mitózy tu vidíme, atypie tu vidíme. Mám to tu len kvôli tomu, že tu máme signety, teda bunky typu pečatného prstenia, čím chcem vlastne dve veci povedať. Jednak, že demonstrovať, aká veľká plasticita je morfologická melanómu, že vlastne hlavne teda v metastatickom kontexte vlastne melanóm musí byť v DG akéhokoľvek histologického obrazu, lebo skutočne môže napodobňovať hocičo, to samozrejme všetci vieme. A plus ešte sa tu chcem pozastaviť nad jednou vecou, nad tým označením signety, že veľa z nás používa na označenie týchto buniek, že sign-ring cell, hej, tumor alebo karcinom alebo proste nejaký nádor. Takže to sme sa naučili zle, hej, lebo sign je sign, je znak, ale toto je signet ako pečať a to sa číta signit alebo signet podľa toho, či sme alebo nie sme Američania. Takže nie sign ring cell, ale signet ring cell. Melanom v tomto prípade. V tomto prípade samozrejme je to len morfologická kuriozita, nič to neznamená pre toho pacienta. Teraz je ďalší prípad. To boli dve sklá z toho istého, takže to môžem preskočiť. Toto je 25-ročná žena, tumor krku podkožne vpravo. Asi si musím dať na budúce záležať a troška tie sklíčka poutierať, lebo veľa špiniek tam máme. Máme tu nejaký tumor, ktorý je myxoidný, ktorý má takúto prominentnú vaskulatúru. Čo by sme o ňom, ako by sme, keby sme nemali žiadne imuná k nemu, alebo všetko by bolo negatívne, viac menej, tak by sme ho asi nazvali angiomyxom, ale tu bolo vlastne pozitívno a myslím, že tu mám imuno. Mám tu imuno. Hej, toto je S-tovka, aj SOX10 bolo pozitívne. Takže je to vlastne nerve sheet myxom. Teoreticky kľudne by sme mohli použiť názov, že je to vlastne myxoidný švanom. Keby vieme, že sa kedysi sme mali pojem, ktorý sme na to používali, že neurotekom klasický a potom bol celulárny neurotekom, ktorý sa neskôr ukázalo, že je úplne iný nádor, proste není to švanian diferenciácia, je to SOX negatívne, je to proste nejaký fibroblastický iný tumor, takže z historických nejakých dôvodov alebo kvôli tomu, že je dobre zaužívaný v literatúre, ten celulárny neurotekom ostal pre ten nádor, ale aby sa to neplietlo s klasickým neurotekom, tak termín klasický neurotekom nepoužívame. Je to nerve sheet myxom.
Tuto k tomu máme tuším alcianovú modrú, ktorá je pekná, ale samozrejme nie zásadné, nám k diagnóze nepovie. Ďalší prípad je 20-ročná žena, resekcie kože, podkožia a svaloviny na chrbte v úrovni L3, L5, neurofibromatóza 1. Dobre, takže čo tu vidíme? Vidíme tu neurofibrom, ktorý by sme mohli nazvať plexiformný. Plexiformný znamená, že sú také veľké gule, čo vzniklo tak, že pôvodne ten nádor začal rásť vnútri nervu a vlastne nejaký čas ho držalo vnútri perineurium, ktoré expandovalo vlastne do takéhoto niečo, čiže takto nejak to išiel ten nerv, ktorý expandoval a potom v určitej fáze vlastne prerazil, povedzme, že tu dajme tomu možno von a vlastne urobil takúto proliferáciu okolo. Plexiformný neurofibrom je vlastne takmer, hlavne tie hlboké, takmer patognomický pre neurofibromatózu 1. A tuto keby sme dali EMU, tak tuto okolo vlastne vidíme, bude nejaká pozitivita, čo budú zvyšky toho perineuria. Samotný tumor, aj popisuje sa ako bag of worms, je tvorený, dajme tomu cirka 50% SOX pozitívnymi Schwannian bunkami a zvyšok tvoria STO negatívne CD34 pozitívne fibroblasty. Čiže toto vlastne bolo uzavreté ako difúzny neurofibrom, plexiformný neurofibrom v kontexte neurofibromatózy 1. Samozrejme takéto veľké neurofibromy treba poriadne zablokovať a poriadne pozrieť na veľkom zväčšení, lebo oni môžu degenerovať do MPNST, ktorý teda na tej low grade strane nemusí byť úplne jednoduché odlíšiť od difúzneho neurofibromu. Samozrejme, tam by sme mali nájsť nejaké atypie, teoreticky mitózy, nekrózy. Je to pomerne ťažké odlíšenie, veľmi dobre nám to usporiadal Mietinen. Myslím, že tu máme aj nejakú k tomu publikáciu niekde, počkať, toto by mohlo byť ono. A vlastne on to takto pekne akože zadefinoval hranice týchto jednotiek neurofibrom, plexiformný neurofibrom, neurofibrom niečo ako ekvivalent ancientného Schwannomia, ancient neurofibrom, celulárny neurofibrom a potom vlastne taká tá hraničná kategória teda tumoru z obalov periférnych nervov neistého biologického potenciálu a máme to pekne zadefinované na základe relatívne jasných kritérií, ako sú mitózy. A potom tam máme pravidelnú CD34 pozitívnu kostru fibroblastov, čo vyzerá nejako takto. Tu v tomto prípade akože je porušená, to je ďalší znak pre degeneráciu do MPNST. A vlastne potom tam máme low grade a high grade MPNST s tým, že toto všetko je veľmi pekné, ale je to len pre neurofibromy v kontexte neurofibromatózy 1, čiže pre tie sporadické na nich to nemôžeme aplikovať. Teraz tu máme... Aha, toto bola EMA, ktorá ukazuje zvyšky perineuria toho pôvodného nervu, v ktorom to začalo rásť. Teraz tu máme ďalší zaujímavý nádor. Toto je 150. Toto bol 44-ročná žena, tumor na prste ruky, takýto dobre ohraničený hypocelárny tumor s kolagénou stromov, s takýmito cracks. Mal tu niekde zľahka, možno troška celulárnejšie partie s takýmito nejakými blanknými bunkami, možno s nejakým náznakom nejakého takého whirlingu alebo niečo takého. No a tento tumor bol EMA
Claudin a GLUT pozitívny, čiže sklerotický perineuriom. A tuto je zaujímavé ešte to, že tie jeho bunky majú intranukleárne pseudoinklúzie, čo nie je úplne bežná vec pri nádoroch. Máme to kde papilárno-karcinové štítne žľazy, névy a melanómy to majú. A teda v tuto perineuriome to spomínam len kvôli tomu, že aj meningiomy to veľmi často majú a perineuriom je vlastne pokrvný brat meningiomu, pretože meningy ako arachnoidálne bunky na povrchu mozgu utvoria povrch mozgu a vlastne plynule prechádzajú cez arachnid cap cells na povrch a nervov ako perineurium, takže histogeneticky je to veľmi podobné, sú to veľmi podobné bunky. Čo sa týka imúna, skúšal som perineurálne markery na meningiomy, teda konkrétne máme len, myslím, že Claudin, len jeden z nich máme a ten bol pozitívny. A naopak meningiálne markery, no EMA je spoločná samozrejme s perineuriumom, ale progesterón a somatostatinový receptor 2 boli negatívne na tých, čo som vyskúšal ja v perineuriumoch. Ďalej tu máme tu mám jednu prezentáciu zo Salzburských seminárov 2007. Mám ju tu. Niekde ju tu mám. Toto je asi ono. Kde som zobral takýto podobný prípad. To bol 40-ročný muž. Niekde v Ingvine to bolo a bolo to takéto non-descript, nejaké také blandné, dobre ohraničené fibroblastoidné, málo celulárne, tu také zvonkované, čo by stáť nejaký švanian, z toho človek možno mohol mať pocit, alebo fibroblastický. A potom tam boli také bunky s takýmito, aj v klasickom hematoxíne to bolo vidno, že majú takéto bipolárne, alebo možno tripolárne v tomto prípade, dlhé, tenké výbežky. A bolo to S to negatívne, EMA to bolo pozitívne a bol tam Goldblum, veľmi sympatický a veľmi schopný patológ, ktorého som vyskúšal, že čo si o tom myslí, a on mi povedal, že ak smerujem tou EMO k perineuriumu, že len na základe toho nemôžem robiť žiadne závery, lebo vlastne EMA častokrát chytá aj vo fibroblastoch, hlavne perivaskulárnych. A to boli časy, keď ešte vôbec nebolo k dispozícii GLUT a Claudin, ale ja som predsa len mal niečo, čím som ho vtedy teda vedel, čím som to vedel prebiť. A síce vtedy sa ešte robilo, myslím, že bohužiaľ už nám toto na Slovensku okrem renálnej patológie úplne umrelo, ale vedeli sme urobiť elektronový mikroskop, kde sme si znázornili takéto bunky s dlhými, tenkými, bipolárnymi výbežkami. A potom, myslím, že toto dokáže vidieť naozaj len odborník na ultraštruktúru, pinocytické vezikuly, nejaká externá lamina. Takže vlastne to boli ultraštruktúrálne znaky perineuriumu. Čiže sme si mohli trúfnuť na takúto diagnózu a uznal to teda aj americký patológ z Clevelandu. A teraz ideme ďalej. Toto bol 32-ročný muž, nejaký tumor podkožia, brachium vľavo. Toto bol tumor, ktorý bol vysokocelulárny, tak trochu do modra, nie je úplne kvalitný ten hematoxín, asi je to hrubšie S, ale vlastne je to jasne, že to je maligné, je tam veľa mitóz, je to vysoký NC pomer, hyperchromatické sú tie bunky, ale akokoľvek sú atypické, tak sú relatívne uniformné jedna k druhej, čo je taký nejaký nepriamy znak, že by to mohlo byť niektorý z fúznych sarkomov, pretože vlastne driving
jedna jediná fúzia, ktorá je rovnaká v každej bunke, preto sa na seba tie bunky podobajú. Máme tu nejakú vaskulatúru, ktorú by sme možno niekde mohli nazvať ako HPC vaskulatúra, teoreticky, keď toto sú skôr nejaké cracks artificiálne toho nádoru, než by tu bola vaskulatúra. Čo sa taká imuná, tak vlastne taký široký panel, viac menej negatívny, okrem nejakej takej plus minus fokálnej a niekde aj výraznejšej pozitivity epitelových markerov, takže vlastne mladší človek niekde v blízkosti klbu, takýto nádor ako prvá DIPDG musí byť synoviálny sarkom, ktorý sme si dokázali aj pomocou FISH, SSX fúzia tam bola. Kedysi sme samozrejme takéto diagnózy robili aj bez FISH, ale je to asi veľmi elegantné, že si to môžeme takto jednoducho pomerne rýchlo dokázať, lebo FISH je relatívne lacná a dá sa rýchlo urobiť. A myslím, že toto SSX majú viaceré pracoviská, že by to nemal byť v slovenských podmienkach problém. Teraz tu máme toto 50, toto som preskočil zámerne. Teraz tu máme 77-ročná žena, tumor regionis glutealis LDX. Toto spolu možnosť napríklad s nodulárnou fascitídou alebo mám niekoľko málo diagnóz, ktoré skoro na každom takomto našom seminári ukazujem z tých dôvodov, že sú to diagnózy, ktoré sú nie veľmi raritné, viac alebo menej sa dajú urobiť aj z hematoxínu. Je veľkou chybou ich nejako prešvihnúť a pritom dajú sa diagnostikovať, len treba na to myslieť. Takže toto je zo skupiny takých nádorov. No čo tu vidíme? Vidíme tu tumor, ktorý je dobre ohraničený a už pri malom zväčšení takým kľúčom k diagnoze je, že sa nám tu striedajú také ružovejšie, troška celulárnejšie partie s ľahko menej celulárnymi myxoidnými partiami. Keby sme dali alciánku, tak je to pozitívne. Keď to poriadne nazumujeme, vidíme tu takéto vlnkovanie, ktoré veľmi pekne má o tomto videa Jared Gardner, že takáto fibrilarita, že je vlastne znakom fibroblastických nádorov. Toto sú vlastne vlákna kolagénu. Je to viac fibrilárne ako nejaká fibrilarita v rámci neurofibromu. Toto je jedna z mála vecí, pri ktorej je lepší analogový mikroskop ako sken, lebo v skenoch sa nemôžeme hrať s kondenzorom a flipovať ho, lebo v mikroskope môžeme, keď sa s ním hráme, s tým kondenzorom, tak môžeme to akože zvýrazniť tú fibrilaritu. A ďalšia vec, čo tu je dôležitá, je taká tá vaskularita, kde tu máme takéto cievy, ktoré sú vlastne také malé, relatívne tenkostené cievy, ktoré si tam môžeme predstavovať ako keby v tom, že tie oblúky tých ciev vlastne plávajú v nejakom mori a tu sa tá cieva vynorí, tu sa zanorí, tu sa zase vynorí. Takže diagnóza v tomto prípade je low-grade fibromyxoidný sarkom. A veľmi elegantné je MUC4 imuno, ktoré je v tomto kontexte senzitívne a špecifické pre túto diagnózu. Diagnóza je dôležitá kvôli tomu, že vlastne je to maligný nádor, ktorý vie metastázovať. Čiže keď máme nejaký nádor a problematický je kvôli tomu, že vyzerá veľmi blandne, nízkocelulárne, bez atypií. Takže keď máme nejaký takýto fibroblastický nádor, ktorý nevieme poriadne zaradiť, nemali by sme na to dať nejakú takú generickú diagnózu v úvodzovkách fibrom, lebo môžeme sa škarede pomýliť napríklad s touto diagnózou. Tam je problém aj s tou terminológiou, že je taká metúca nielen pre klinikov, ale aj pre nás, že máme, že low grade fibro
myxoidný sarkom, to fibro je skôr kvôli tomu, že je tam viac fibro ako myxo. Ale potom máme napríklad low grade myxofibrosarkom, čo je názov, ktorý má veľmi blízko semanticky k low grade fibromyxoidnému sarkomu a pritom je to úplne iný nádor. Takže moc tomu nedali soft tissue patológovia, keď sa túto terminológiu vymýšľali. Tuto máme tu MUC4 a vlastne takto vyzerá v tomto prípade. A zase je aj FISH, ktoré my máme, asi majú aj ďalšie pracoviská, FUS, CREP, najčastejšia fúzia, 90% prípadov má túto fúziu, takže veľmi to vieme elegantne dokázať, keď máme pochybnosti aj pomocou FISH. V literatúre tuto je ďalší, toto priebehlo asi pol roka a proste není to vôbec ten raritný nádor. Hej, vlastne zase to isté, tu je viac tej myxoidnej časti. Zase to, že je nejaký nádor dobre ohraničený, není žiadny argument, pretože to je benigný nádor. Máme tam tú typickú vaskulatúru. A v tej staršej literatúre si myslím, že je aj nadhodnotené riziko metastáz z toho dôvodu, že kedysi dávno tieto nádory bývali často zle diagnostikované patológom za niečo benigné a dôsledkom toho ten chirurg nepristupoval k tomu nejako agresívne, že by riešil okraj alebo tak. V novšej literatúre alebo potom, čo už sme sa to naučili diagnostikovať správne, a vieme, že to je proste maligný nádor a vlastne to slovíčko sarkom je v závere, tak už chirurgovia k tomu pristupujú oveľa agresívnejšie a teda s čistými okrajmi a pravdepodobne vyzerá to tak, že aspoň sú nejaké preliminárne dáta, že možno nemajú až také riziko metastáz, ktoré ale môžu byť aj mnoho rokov po primárnej diagnóze. Tuto mám ešte niečo vyštiknuté. Z VHO som chcel ukázať. Čo mi to tu nejako... Počkať, toto som nechcel ukázať, toto je MPNST, toto som chcel ukázať. Že tento nemám v zbierkach. Toto sme kedysi nazývali Hyaluronic Spindle Cell Tumor with Giant Rosettes. Tak vlastne teraz vieme, že to je len morfologická varianta low grade fibromyxoidného sarkomu. Eponymicky je to Evansov tumor, pretože Evans ho popísal. Dobre, teraz tu máme... A teraz som mal trošku zabiehavé myslenie pri tomto prípade, že tie kolagenózne rozety samozrejme nie sú špecifické pre tento typ tumoru a som pozrel, čo v zbierke nájdem s kolagenóznymi rozetami a prvé, čo mi padlo pod ruku, bol švanom, ktorý tuto asi vyzerá ako bežný švanom, ale vlastne má tiež takéto nejaké kolagenózne rozety. Toto z nejakého dôvodu v literatúre môžeme nájsť aj pod termínom teda tvorbu takýchto rozet, že neuroblastoma like švanom a neviem prečo, lebo od neuroblastomu to má veľmi ďaleko. Myslím, že tu mám aj na porovnanie aj nejaký neuroblastom. A samozrejme neuroblastom pozerá na Slovensku len pár ľudí, detský nádor na obličke, ktorý je málo diferencovaných nejakých malých modrých buniek, buď spontánne alebo pod liečbou proste vyzrieva v tomto prípade toto je po liečbe alebo pri liečbe to vyslovene do zrelých neurocitov a toto není nekróza, ale neuropil, vlastne axóny tých neurocitov, alebo potom tomu môže vznikať tá švanian alebo ganglioneuroma like stroma a to hodnotenie je dosť komplikované a preto ho naozaj robí obmedzený počet ľudí a
Ja medzi nich nepatrím. Teraz máme ďalší nádor. Toto bol 32-ročný muž. To bol tumor intraspinálne, extradurálne, TH11-12, paraparéza, inkontinencia, náhly vznik príznakov a s otáznikom mali klinickú diagnózu, že plazmocitóm a vidíme tu nádor, ktorý je pomerne celulárny, ktorý tiež vysoký NC pomer. Myslím, že sa tu dajú vidieť aj mitózy a nie úplne málo, takže asi maligný nádor. A zase tie bunky, aj keď sú atypické, vyzerajú jedna jak druhá, takže môžeme suponovať nejaký fúzny sarkom, a keď máme vlastne akože hlavná DIVDG, alebo prototypická DIVDG, samozrejme nádoru z malých modrých buniek, maligného, je Ewing. Toto bolo CD99 membránovo pozitívne v celom rozsahu nádoru. Vieme, že membránovo pozitivita CD99, poťažmo pozitivita CD99 všeobecne není vôbec špecifická vec pre Ewing. Napriek tomu je to užitočné farbenie, lebo má vysokú negatívnu prediktívnu hodnotu. Inými slovami, keď je to CD99 pozitívne, tak to môže byť Ewing, môže to byť aj niečo iné, ale keď je to CD99 negatívne, je menej pravdepodobné, alebo je veľmi nepravdepodobné, aby to bolo Ewing. Takže toto bol tam dokázaná Fischov Evosor Flea, čo je myslím, že druhá najčastejšia fúzia a prvá najčastejšia Evosor ERG. Takže CD99 devina pozitívna, môžu tam občas chytať aj všelijaké iné markery, vrátane epitelových, trocha neuroendokrinných. A podľa toho, aký je tam partner, ak je tam partner ERG, ktorý asi majú viaceré pracoviska kvôli prostate, tak je to aj ERG pozitívne. Ak má niekto Flea, neviem, kvôli ako endotelový marker napríklad, tak zase nádory, ktoré sú EVSR Flea fúzované, tak budú mať jadrovú pozitivitu Flea, ale zase myslím, že tu Fisch majú rôzne pracoviska na Slovensku, takže je veľmi jednoduché doložiť ho pomocou Fisch. Myslím, že onkológ a špeciálne detský onkológ by asi neprebral aj toho pacienta, keby tam nebola dokázaná fúzia. EVSR zlom nestačí, lebo vieme, že EVSR gén je strašne promiskuitný, takže potrebujeme v tomto prípade aj partnera. A čo sa týka tej nešpecificity CD99, tak asi viac by sme vymysleli nádorov, ale klasický DIVDG, napríklad lymfoblastický lymfom, nie som lymfológ, ale mal by byť, teda býva CD99 membranov pozitívny a môže byť aj LCA negatívny, hej, takže môžeme ľahko sa tam urobiť zlú diagnózu. Alebo tu mám ešte na porovnanie na DIVDG ešte iný nádor. Toto bola mladá žena, ktorá veľmi to bola ako smutná anamnéza, lebo v priebehu viacerých rokov mala do nemoty recidujúci tumor na báze lebky, ktorý ináč ťahala o sebou tiež rôzne diagnózy od meningiómov, atypických a maligných až po neviem čo všetko iné. Ale v zásade je tu tumor, ktorý je viac menej z malých modrých buniek, dajme tomu, má tu takú HPC vaskulatúru a má tu ložiska vlastne chrúbky, čiže toto je mezenchymálny chondrosarkom, ktorý už má tiež aj nejakú svoju špecifickú genetiku, ktorú ale neviem, myslím, že nikto na Slovensku nerobí. Ale kvôli tomu to ukazujem, že tá vlastne nediferencovaná časť z tých malých modrých buniek vlastne tu môže vyzerať proste ako generický sarkom z malých modrých buniek a tiež toto je CD99 pozitívne. Takže CD99 pozitivita v small blue round cell tumoroch samozrejme nerobí sama o sebe diagnózu Ewinga.
A ešte samozrejme nám to komplikuje aj potom tá kategória Ewing-like tumorov, CIDS, DUX a ďalšie fúzie, ktoré sú asi dosť problematické na Slovensku diagnostikovať, ale sú našťastie dosť raritné na to, aby sme sa s tým trápili nejako často. Teraz tu máme ďalší nádor. Poďme do tohto nádoru zaslepene. Povedzme si najskôr len, že alebo zavádzajúce klinické informácie si vymyslíme pre efekt, že toto je nie starší človek, niekde na stehne veľký nádor, jasne maligný, atyp je určite velomitós. A máme tu pleomorfné lipoblasty, čiže by sme to nazvali ako pleomorfný liposarkom, lenže tento tumor konkrétny bol tumor z retroperitonea, kde každý sarkom je považovaný za dobre diferencovaný alebo dediferencovaný liposarkom, ak nie je dokázané, až kým nie je dokázané inak. Tu máme atypickú mitózu, čiže sme dali CDK4 MDM2 a bola tam koamplifikácia, takže toto je vlastne dediferencovaný liposarkom s homológnou dediferenciáciou charakteru alebo morfológie vlastne pleomorfného liposarkomu. Tuto som k tomu dal ešte jeden starý prípad, ktorý bol, toto bol 77-ročný muž, tukový tumor funiculus spermaticus, a bolo to kedysi uzavreté, alebo na tom skličku mám napísané, že sklerotický lipom MDM2 negat, ale teraz spätne si myslím, že to bola proste zlá diagnóza, lebo akože takto vyzerajúci tumor, kde máme nejaké sklerotické septa a proste zreteľne hyperchromnými bunkami, že sme mali hodiť tú fiš do koša, že proste je to dobre diferencovaný liposarkom. Môže tá senzitivita, špecificita nie, MDM2 môže byť vo všeličom koamplifikované aj CDK4, ale senzitivita je veľmi vysoká pre dobre diferencované a dediferencované liposarkomy, skoro všetkých majú, lenže samozrejme fiš môže z rôznych dôvodov môže zlyhať. Občas sa niekde na nejakom fóre v diskusii vynorí všetečná otázka, že či môže byť dobre diferencovaný liposarkom, ktorý je MDM2 a CDK4 bez koamplifikácie, keď teda dáme nabok diskusiu o nejakej falošnej negativite tej fiše alebo o technických nejakých veciach, tak odpoveď je, že áno, a vlastne sú to nádory veľmi raritné, ktoré sú v kontexte Li-Fraumeni syndromu, čiže zárodočnej mutácie P53, tak hlavne u detí a v rôznych lokalitách môžu okrem iného vzniknúť aj nádory, ktoré vlastne vyzerajú ako dobre diferencovaný liposarkom a nemajú MDM2 CDK4, ale majú vlastne P53 mutovanú akože v tých nádorových bunkách a následne aj samozrejme imunom dokázateľnú overexpresiu P53, keď ako v ktorých nádoroch a v ktorých kontextoch tá korelácia P53 mutácie a expresie proteínu není nejako, že by bola úplne prelomová. Dobre, teraz asi prejdeme na iný folder skenov. Takže toto dáme zatiaľ. Dobre, ešte tu máme na záver pár skenov diagnóz všelijakých z Ventana skeneru. Takže toto je 34-ročná žena, hladkostený, tenkostený tumor prednej steny priedušnice, na sprievodke bolo napísané. Ktorý vyzerá takto, má nízkocelulárne myxoidné pozadie, nejaká takáto vaskulatúra
určite tu máme na pozadí dosť zápalu a tie samotné bunky sú také vretenovité, možno niekde hviezdicovité. Tu by stačilo už len možno erytrocitov, aby to veľmi pripomínalo nodulárnu fascitídu. Ale toto nie je nodulárna fascitída, z imuna Vimentín tam bol pozitívny, čo nám nič samozrejme nepovie. A SMA a HHF35, čiže hladkosvalový aktín, boli pozitívni v takej tej tram-track konfigurácii, to znamená, že vlastne po membránach ako kolajnice, taká lineárna pozitivita. A chvála Bohu pre nás, lebo nám to zľahčilo diagnostiku, že to bolo ALK pozitívne aj imunóm, aj Fischer, takže je to inflamatórny myofibroblastický tumor, ktorý ale nemusí byť úplne ľahké diagnostikovať, lebo môže vyzerať všelijako, hej, keď to dlhšie trvá, tak je to menej myxoidné, menej zápalov, viac sklerózy, fibrózy tam môže byť a samozrejme nie všetky sú ALK pozitívne. Ďalší prípad je nemám vek, ale bol to nejaký mladší, myslím, že muž, mladší v zmysle postpubertálny, ale mladý, menej ako 20, alebo dieťa dokonca to bolo, neviem. Tumor obličky, detské tumory obličky podľa SIO protokolu v Európe sa riešia tak, že sa dá najskôr chemoterapia slabá a potom, aby sa zmenšil nádor, znížil sa riziko komplikácií, lebo keď rupne im to počas operácie, je to vlastne ako keby stage 4 či stage 5 tumor, proste je to zlé, keď sa taký tumor vysype do brucha. A toto vlastne je to maligné, malé mudré bunky, nejaké atypie, tak to kľudne by mohol vyzerať vlastne blastém. A tak to bolo aj akože uzavreté ako blastémový Wilms, možno tu by sme mohli debatovať o nejakej anaplázii. Ale bolo tam napísané, že vyšla tam CD99 pozitivita, čo blastém nevylučuje, ten môže byť CD99 pozitívne a VT1 bolo negatívne, čo tiež zase nie úplne každý blastém musí byť VT1 pozitívny. Ale bolo tam upozornenie, že doplníme EVSR s partnermi kvôli DIVDG tohto tumoru. No a keď sa to po týždni vrátilo, alebo necelých dvoch, že tam bola fúzia EVSR, a nepamätám si už za akým partnerom, tak vlastne z toho bol urobený Ewing, na čo sa onkológovia rozčulovali, však že oni už začali liečiť podľa Wilms protokolu a Ewing protokol je iný, na čo sme sa ich pýtali, no ale že však teda sme povedali, že však to tam máte napísané v tom popise, na čo nám vlastne povedali, že no ale oni teda vlastne popis nečítali. Čiže poučenie pre patológa, keď chceme akúkoľvek informáciu predať ďalej, tak to musí byť spomenuté v závere alebo v komente, lebo v popise sa to môže stratiť a respektíve nie každý popisy číta. Takže, a fakt je ten, že vlastne však teraz všetky Slovensko, čo sa týka detských obličiek, je v SIOP štúdii, takže všetky detské obličké nádory prechádzajú centrálnym čítaním cez profesora Vujaniča. On to aj vlastne sa zaviazal, že do 2 týždňov dá výsledok, čak, že keby sa diagnóza alebo stage líšili pre management pacienta, ešte stále oni môžu, tí onkológovia vlastne pokračovať v liečbe pooperačnej podľa tej diagnózy centrálneho patológa SIOP štúdie. Ale z tých dát SIOP štúdie starších, aj novších, aj všetkých vyplýva, že nie zanedbateľná časť blastémových Wilmsov, ktoré príde na centrálne čítanie, sú v skutočnosti Ewingy. Treba proste na to myslieť, i keď hovorím v tomto, je to taká niž patológia, alebo je len asi veľmi obmedzený počet patológov na Slovensku, ktoré pozerá detské obličky. Teraz máme
prípad, ktorý je 31-ročný muž. Tumor mal originálne, teratom testis, čiže postpubertálny, aspoň vekovo, a mal metastázy v plúcach a myslím, že aj mediastine. Ak sa to nechce zaostrovať, no dobre, takže bol tam ten metastáza toho teratómu. Vieme, že zrelý teratom postpubertálny je maligný nádor vlastne z germsal aj pôvodu, a prepubertálny je vlastne benigný nádor. Vekovo sa to síce viac menej kryje, ale není úplne záruka, hej, že vlastne aj postpubertálny môže byť bez tej, čo to je, 11P chromozómu charakteristického pre germinálne nádory. No nič, takže v každom prípade v testis sa nehráme tak ako vo ováriách na zrelý a nezrelý teratom, lebo tie postpubertálne sú maligné, proste metastázujú. A tu sa nám to nejak pomaly zaostruje, čo samozrejme teratom není žiadna zaujímavá diagnóza, ale tuto bol tumor, ktorý rástol trabekulárne a bol chromogranín synaptofyzín INSM1 pozitívny kíčkom a mýtoza spadlo ako do G2 netu. Vieme, že net je aj G1 potenciálne maligný nádor, potenciálne metastázujúci, čiže toto by sme mohli nazvať ako somatická malignita v teratóme charakteru neuroendokrinného tumoru. Vieme, že tie somatické malignity v primárnom nádore, ak bol celý odstranený, nie až také hrozné, ale ako náhle máme metastáze somatickú malignitu, tak proste sa to správa maligne, zodpovedajúc tej konkrétnej malignite, čiže keď tam máme nejaký karcinóm, tak sa to proste správa ako karcinóm. Ideme ďalej. Toto je také chromý vývoj, toto je, nepáči sa mi napríklad, že nemôžeme rovno skákať na ďalšie preparáty. Toto bol 23-ročný muž a mal recidivujúci tumor prínosových dutín vpravo. Čiže toto už je tumor, ktorý bol liečený. A celá tá masa tumoru vlastne tvorili takéto ani nie že rhabdoidné bunky, pretože keď ich nazumujeme, tak vidíme priečne pruhovanie, takže zrelé rhabdomioblasty a originálna diagnóza bola embryonálny rhabdomiosarkom, takže pri liečbe to takto vyzrievalo do takéhoto histologického obrazu, ktorý, keby sme nemali tú predchádzajúcu anamnézu, tak možno by sme mohli označiť len ako rhabdomiom. Teraz máme ďalší prípad. Toto je 67-ročná žena, tumor v plúcach a zase pri malom zväčšení takýto obraz. Asi prvé, čo by nás napadlo, by bol nejaký net, hej, postarom karcinoid, lenže chromogramný synaptofyzín si ani INSM1 neškrtli. A potom, keď to viac nazumujeme, tak sa tam dá vidieť kľúč k diagnóze. Tie bunky, napríklad tuto, majú zárezy, a tuto je zárez. Akože veľa z tých buniek má zárezy, alebo môžeme ich nazvať aj coffee bean, čiže ako jadra kávové zrna. A takže keď sme u ženy, tak samozrejme by sme mali myslieť aj na adultný granulozobunkový nádor, ktorý metastázoval v tomto prípade z ovária a metastázoval sme potom zistili po 16 rokoch. Čiže tu je problém nielen v tom, že častokrát nemáme vôbec klinické údaje, ale keď to je po mnohých rokoch, ani tá žena môže úplne zabudnúť, že bola pred x rokmi operovaná na nejaký tumor vaječníka. Proste treba na to myslieť. Čiže imunom, tu máme sex-score markery, inhibín, karetinín, SF1 pozitívne a tiež už sa dá elegantne dokázať aj FOXO2 vlastne
genetikov my máme a není to ale FISH, ale je to PCR, takže keď má človek problém, alebo treba myslieť samozrejme na ten nádor, lebo sa nedá urobiť diagnóza, na ktorú nemyslíme, ale keby sme mali nejaké problémy, tak elegantne vieme dokázať FOXL2 PCR-kou s tým, že existuje aj FOXL imuno, ale neviem sa k nemu vyjadriť, nakoľko je senzitívne, špecifické alebo použiteľné v rutine. Nemáme toto imuno. A ďalej tu máme nejakú obyčajnú gastritídu, 60-ročný muž, antrum, a vlastne nejaká stredne ťažká, stredne aktívna antrálna gastritída, a HP pozitívna. Tuto vlastne chcem povedať, že tie HPčka sú vidno aj v hematoxelíne. Takže keby sme vychádzali vlastne z amerických podmienok, kde sa samozrejme ráta aj s nejakou cost efektivitou, tak sa nedávajú, aj majú to aj niekde v guidelinoch napísané, určite nie paušálne špeciálne farbenia a už vôbec nie imuno na HP. Ten postup by mal taký byť, že keď vidíme aktívnu gastritídu, tak hľadáme HPčka v hematoxilíne a pokiaľ ich nenájdeme, tak si dáme Gimzu alebo imuno. Ale teda paušálne cost efektívne by to nemalo byť to dávať paušálne. A otázka, že však by sme prehliadli nejakú malú aktivitu alebo teda nejakú bez aktivity gastritídu HPčkovú, to je na diskusiu, hej, keby sme nemali žiadnu aktivitu zápalu a nájdeme tam v Gimzovi alebo v imune nejakú jednu, dve paličky pozitívne, tak si myslím, že to asi zrejme, asi možno je to vec, otázka na gastroenterológov, ale není to príčina na to, aby sme začali pacienta liečiť škardovou kombináciou antibiotík na HP. Minimálne v prípade toho Gimzu to vôbec nemusia byť HPčka, to môžu byť nejaké baktérie prehltnuté z ústnej dutiny, z nejakých komenzálov ústnych. Ale toto vlastne, tento prípad tu mám aj kvôli niečomu inému. Sú to títo ružové guličky, ktoré sú vlastne vnútri plazmocytov a je to vlastne imunoglobulíny, ktoré nedokázali z nejakého dôvodu vylúčiť tie plazmocyty. Nazývajú sa Russell bodies. Pri nejakých chronických zápaloch, pri chronických gastritídach sem tam veľmi často sa dá nájsť jedna, dve takéto Russell bodies, ale málo kedy je to také ako v tomto prípade, že ich tam je naozaj veľa, dostatočne na to, aby sme použili v podstate deskriptívny nejaký termín, že Russell body gastritída. Samozrejme nič zásadné to pre toho človeka neznamená, podstatné je, že má HP gastritídu. Ani to nie je nič špecifické, môže to byť v rôznych chronických zápaloch, ale aj v nejakých lymfomoch sa to dá nájsť. A teraz ideme na ďalší prípad. Toto bol tumor žalúdka, 45-ročný muž, sliznica intaktná, suspektný gist, klinická diagnóza. Vieme, že pre chirurga všetko, čo je v luminálnom gite a není intraluminálne a je v stene, tak je gist. Má to aj svoje rácio, lebo väčšina tých nádorov naozaj sú gisty, no ale toto není gist. Toto je nádor, ktorý vyzerá blandne, monotónne, má tu takúto štrbinovitú vaskulatúru. Tie bunky, možno by niekto mohol povedať, že vyzerajú neuroendokrínne, ale neuroendokrínne markery boli negatívne a bolo pozitívne SMA, hladkosvalový aktín, kolagén 4, CD34 bolo negatívne v bunkách, bolo pozitívne len v cievach. Čiže diagnóza je glomus tumor žalúdka, ktorý, takýto nádor myslím, že v koži nerobí žiadne problémy. Vieme, že tam máme nejakú dignitu, že máme aj benigné, maligné, hraničné podľa mitos, atypii, neviem či aj veľkosti. To bolo definované ale na soft tissue glomus tumory, takže neviem, ako sa to dá alebo nedá aplikovať na glomusy gitu. Možno je dôležité vedieť, že napriek tomu, že na Pathology Outline sa píše, že chromogramm synaptophysin negatívne, na iných miestach sa môže človek dočítať,
že môžu byť pozitívne na niektoré neuroendokrinné markery. Čiže mohli by sme sa dať nachytať, hej, keby sme máme takýto tumor a máme len úzkú DIVDG, že NET a dáme a chytí tam synaptofizín, tak z toho urobíme NET, čo je samozrejme iný nádor, minimálne prognosticky, potenciálne, významne by mohol byť horší ako benigný glomus tumor žalúdka. Teraz tu máme ďalší prípad. Toto je tumor semeníka. Trošku tiež pre efekt zahovorím anamnézu, dobre ohraničený, tuto je nejaké satelitné ložisko, neopúzdrený. Máme tu početné bunky typu pečatného prstenia. Nemáme tu veľmi mitózy, ani to není nejaká jadrové atypie, zásadné tam nemá. Toto ako keď sme v semeníku, asi by človek mal na prvom mieste, by tam dal nejaké sex score markery, ktoré keby trochu chytili, tak asi by z toho urobil signet ring cell stromal tumor semeníka. Ale tento tumor bol pozitívny, mal jadrovú pozitivitu beta-katenínu a potom tam mal, tuším, CD56 tam bola tiež pozitívna a nemalo to ale inhibín ani SF1. A kto sleduje separátky, publikácie profesora Michala a Kvety Michalovej, tak pozná túto historku, že vlastne si všimli, že ten nádor, čo máme v pankrease a volá sa solid pseudopapillary tumor pankreasu, že keď je malý, tak veľmi často má tieto signety a potom, jak rastie, tak sa tie signety strácajú vo väčších tumoroch. Ale v zásade cytologicky tie jednotlivé bunky, ktoré nie sú signetové, imunohistochemicky a tým aj, že majú rovnakú teda mutáciu génu pre beta-katenín, identický kódon, neviem ktorý, tak vlastne, že je to analóg, testis analóg toho pankreatického solid pseudopapillary tumoru, už sú aj v ováriách a myslím, že na iných miestach sa dajú nájsť. Oni potom si pinkali dopismi vydavateľovi z Albright a Young, tuším, to boli, ktorí vlastne s týmto konceptom nesúhlasia a nazývajú toto, že to sú proste stromálne tumory semeníka. A mňa asi môžem povedať, že mňa Michal presvedčil. Ale toto je zaujímavé ešte jednou vecou, že toto je tumor semeníka u psa. Čo keď sme na to narazili, tak sme boli extra happy, že lebo je to u dospelých semeníkov raritná diagnóza, že sme našli niečo super raritné. Potom sa ukázalo, že kolega, že má jeden či dva ďalšie v archíve, teda kolega, ktorý pozerá viac veterinárnej patológie, má aj viac takýchto semeníkových nádorov u psov, takže je možné, že raritný tumor u človeka nie je až taký raritný u psov. A teraz ideme ďalej. Toto asi bude posledný prípad už. Potom sú tam nejaké nezaujímavé veci, hej, dohodníme sa, že toto bude posledný prípad. Toto bol resekát stredného levka plúc, ktorý mal klinickú diagnózu napísanú, že je to metastáza synoviálneho sarkómu. Neviem kto, ako má veľa synoviálnych sarkómov napozeraných. Asi nikto z nás nemá, ale predsa len asi sa môžeme dohodnúť, že až tak úplne to nevyzerá ako synoviálny sarkóm. A potom sme dostali ešte jednu diagnózu, potom sme dostali ešte jeden údaj, že vlastne to bol diagnostikovaný ako
synoviálny sarkom, retroperitoneá primárne, čo nechcem povedať, že nemôže existovať taký nádor, ale neviem, či som sa s tým niekde stretol v literatúre. Ako sme si už povedali, všetko retroperitoneálne sarkomové je dediferencovaný alebo diferencovaný liposarkom, kým nedokážeme niečo iné. Takže tu sme si dali MDM2 CDK4 ako amplifikácia, ktorá bola pozitívna, keď už sa tam ťahala tá diagnóza. A nepatral som, neviem, ani sa nejako, akože nechcem na to vyvyšovať, na tú originálnu diagnózu. Dali sme aj SSX1, to bolo negatívne. Čiže je to metastáza dediferencovaného liposarkom z retroperitoneá do plúc. Ja si myslím, že asi zrejme tam dali nejaké široké imuno a chytili tam, vyzeralo to sarkomovo, kto vie, či to vyzeralo takto, však metastázy môžu vyzerať inak ako primárne nádory. A že im tam chytili nejaké epitelové markery a to ich dovedlo k diagnóze synoviálneho sarkomu. Dobre, to je myslím, že asi všetko na dneska. Takže vidíme sa, počujeme sa o rok. Ja tu mám adresár v počítači, kde priebežne, samozrejme priebežne, lebo naraz by mal si šlaktrafil, dávam zaujímavé veci, čímkoľvek zaujímavé. A teraz som to pozeral, 570 skenov tam mám, takže sa vyzerá to, že sa tie skeny asi kotia rýchlejšie, než sme si ich schopní ukazovať na seminároch. Takže to je za mňa všetko. Tešilo ma.